Dobre, je to spustené. Dobrý deň. Súdny výkon rozhodnutia odňatie maloletého Marka Greguša. Prosím vás, choďte rovno do riaditeľne. Ideme aj s ním. Nie, najprv si choďte zavolať pani riaditeľku. Ja musím tiež do... Ideme, to poďte aj vy. Poďte aj vy spáť. Ja nejdem, ja nemôžem deti. Choď. Pani Greguša, choďte zavolať. Nejdem, ja... Zavolajte ju, poďte ju. Poďte ju zavolať. Však nejde o nič. Musí byť nejaký postup. Vy tiež nemôžete takto vletieť, veď to dieťa je tiež v šoku. Ale myslím, že to... Ja som, no tak musí byť nejak aspoň dobrý deň, alebo čo? Vydržať. A sú tu aj druhé deti. Berte ohľad. To je tiež, to sú prváci. To nemá 15 rokov. A nakoniec máte povolenie, aby ste ma mohli točiť na kameru? Podľa zákona to mám ja natáčať, tento priebeh. Tak mi ukážte ten zákon. Zákon je tu. Tu tiež platia nejaké práva osobných ochranných údajov aj mňa. Vy ma točíte na kameru bez môjho dovolenia. To je pre úradné účely, kedy sa váš súhlas nevyžaduje. A o čo sa ide? O odňatie maloletého Marka Greguša. Sú tu deti, sú toho svedkom. Tam je pani riaditeľ. Dovolíte, môžem si prečítať. Marko, čo chceš? Marika, požičiam si tieto tvoje. Moment. To je len vyhláška. To je vyhláška, ale platí, nie? Dobre, ale ja som si ju ešte ani neprečítala. Vy máte rozhodnutie. Skúste mi vysvetliť, prečo ste tu, aby som sa dostala do obrazu. Viete čo? Poďte mimo triedy, pretože tu sú druhé deti. Prečo majú byť svedkom tohto deti? Toto je súdny výkon rozhodnutia. My bereme toho chlapca a to je všetko z vašej strany. To nie je všetko, veď sme ľudia, nie? To sme. Ale tu je ďalší a dieťa patrí matke. 12 detí. Tak berte ohľad aj na to. Čiže vy od dnešným dňom, áno? Áno. No veď práve, aby sa to netýkalo pani Gregušová, o to ide. Ideme ho odňať, nejdeme nikde, tak ako. Ale na to je tu riaditeľ, Môžem si toto prepotiť? Môžete. Môžete si to aj nechať. Ale ideme. Vy ho nemôžete zobrať takto, ale Boha, pozri, čo robia. Márko, veď ideme sa len porozprávať. Pustí sa ho. Ale Je vám jasné, že tu dieťa nechce jesť. Je vám jasné. dobre, prosím vás, vy to robíte za... Veď dôležité je to, čo dieťa chce. Počkaj, rešpektujte teraz, prosím, zadnú. Nechceš ísť s mamou? Sadnite sa. Vy ho pustíte. A ja ho nedržím, on sa drží mňa. On drží ju, nie ona. Ale skúste ho pustiť. Skúste ho pustiť. Počkajte chvíľočku. Tak ona ho drží, on sa drží mňa. Ja ho nedržím. Skúste sa spýtať dieťaťa, či chce ísť mamu. Aha. To nie je o to, či on chce, ja som, čo 7-ročné dieťa rozhodne, či chce ísť. Kto po tom, čo sa proti nemu bezvýsledne použili opatrenia v občianskom súdnom konaní, smerujúce k výkonu rozhodnutia súdu alebo súdom schválenej dohody o výchove maloletých detí, marí výkon takého rozhodnutia alebo dohody, alebo kto marí výkon predbežného opatrenia uloženého v občianskom súdnom konaní na ochranu osôb ohrozených násilím alebo veciach starostlivosti súdom maloletých, potrestá sa odňatie slobody na 1 rok až 5 rokov. Tu nikto nemarí žiadny výkon. Ja ho nedržím. On drží pani riaditeľ. Drží sa mňa. Mohol by si ísť s nami To je na chvíľu? jediná tak, ktorú má tu dať. Tak choďte na bok, ja si ho zoberiem. Však je... Idem na bok. Zoberte to tady na člova. Poď, Miláči. Veď ideme za Starkou, nemôžeš ísť so mnou za Starkou. Ideme za Starkou, Miláči. Ja chcem ísť v škole. Dobre, veď ideme za Starkou.
Marko, Prosím vás. vy ho pustíte, choďte. Ale ja ho nedržím, pani Magričová, už ma Pustite ho. Ja ho nedržím. Pustí sa, pani učiteľky, no. Však si už veľký. Veď si už veľký. Však to je tvoja Marko. mama. Poď. Nevadí, keď ma uhryzneš, Marko. Mne to naozaj nevadí, ja budem... Počkajte, vy toto nerobte, čo robíte. Pustite ho. Ja ho nedržím. No poď. Pomôžte mi. Pomôžte. A môžete odísť. Ja nie som pomôžen. Či chválenie, vy ste nesúca, vy ste Náďa, pán magister. Či, Čo? k čomu je toto dobré, povedzte mi. To je súdny výkon Ja rozhodnutia. viem, ja si toto nechám, Je ale vykonateľné. na silu ste zobrali dieťa, ktoré nechce evidentne. Ja som mu dal matke. A podľa súdneho rozhodnutia má byť dané matke. Je to úplne chore, to je môj názor. Dovidenia. Čo ste robili s tým deckom, pre Boha? My sme teraz bez motora. Počkaj.